Ahojte, rada by som vám predstavila nové šatôčky Venecia ružové. Šatôčky mi len nedávno prišli, takže rada vám ukážem, ako vyzerajú aj detailnejšie. Takže vpredu vidíte, že majú krásny ružový satén. Opasku je takáto nádherná biela vyšívka s lesklými ozdôbkami. No a suknička, tá nám tvorí 3 vrstvy jemnučkého tylu bielej farby, pod ktorým sa nachádza ružová spodnička. Pozrieme sa na nich ešte zo zadu. Ja ich takto pekne otočím. Takže čo máme vzadu? Vzadu je samozrejme zips a krásna mašľa, ktorá sa vie uviazať aj troška pevnejšie alebo voľnejšie podľa toho, aké dieťatko je v páse široké. Tieto šatôčky pochádzajú z USA, konkrétne je to veľkosť 10, čiže na 90 rôčkov, nejaká 140 slovenská. Sú veľmi pekné a čakajú na novú majiteľku.